Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Full Stack Slovensky. Témou dnešnej lekcie bude HTTP server. Dajme sa hneď do práce. Otvorím si svoj krvavý terminál menom Hyper. Prejdem do mojho priečinku, ktorý som si nazval plný zásobník. Tu si vyvolám môj editor Visual Studio Code. Tam som všetko vymazal. Mám tu iba prázdny súbor index.js a začnem písať program. Najskôr si vytvorím samé konštanty. Prvou konštantou bude port. To bude port, číslo, na ktorom bude počúvať náš server. Zvolím si 3000. To je taká hodnota, ktorá sa používa, keď máte vývojársky server. Môžete samozrejme dať iné číslo. Potom získam prístup k stavanému node modulu menom HTTP a ho uložím do premennej HTTP. Tuto nemusíme nič inštalovať, stačí to iba vyžiadať. Potom chcem mať aj status. Tento modul si nainštalujem. Nepotrebujem ho. Kľudne by som sa zaobišiel aj bez neho, len by som pri tých statusoch, musel písať čísla. Takže dáme vyžiadaj a bude to HTTP status a kódy. Napríklad 200 je kód, pretože je všetko v poriadku a vďaka tejto knižnici, vďaka tomuto modulu nemusím písať 200, napíšem OK. No a potom nakoniec si vytvorím náš server. Využijem ten modul HTTP. Ten tu má metódu vytvor server. Vytvor server. Tu očakávam callback. Bude tam toho viacej, takže použijem množinovú zátvorku. Tu sa používajú väčšinou anglické názvy request, response, žiadosť, odpoveď. Ja rád všetko poslovenčujem. Takže žiadosť. Žiadosť to je, keď sa klient chce pripojiť a odpoveď, čo mu server odpovie. Takže najskôr si dáme niečo vytlačiť do konzoly na strane servera. Do konzoly si vytlačíme text prišla žiadosť. Od klienta niekto nasmeroval svoj webový prehliadač na našu adresu, na adresu nášho servera. No a potom môžeme pripraviť hlavičku tej odpovede. Napíš hlavičku. No a hlavičke bude ten kód 200. My sme mohli kľudne napísať, ale my sme si pripravili status a vlastnosť OK. Teraz tam bude objekt, kde si určíme typ odpovede. Typ odpovede bude HTML, takže dáme text lomeno HTML. Máme odpoveď, hlavičku, teraz si pripravíme vlastnú odpoveď. Odpoveď, môžeme nazvať odpoveď, dajme tomu HTML, pretože odpoveď sme už použili tu. Bude to teda nejaké HTML. Použijeme tam najväčší nadpis. Nadpis si hneď aj ukončím. A text bude: ahoj, 3 Solaris.
tú odpoveď môžeme poslať. Takže odpoveď Bright. Odpoveď HTML. Musíme ukončiť našu odpoveď, inak by sa prehľadač stále zasekol, by stále očakával na koniec. To si aj ukážeme. Aj do tejto odpovede sa môže dať nejaký text. A dáme si ešte aj správu do konzoly na strane servera, že nám prišla, že sme odoslali nejakú odpoveď. Pre istotu vypnem kameru, zmení sa zretelné podmienky. Takže do konzoly si napíšeme, odoslali sme správu, ale chcem tam použiť premennú, tak radšej dám tieto spätné apostrofy. Správa. A teraz dáme text tej správy. Odpoveď HTML. Bola odoslaná. Toto nám nestačí. Ešte musíme zabezpečiť, aby ten server počúval pomocou metódy listen, počúvaj, a dáme mu, že na akom porte. Keby sme port nezadali, tak sa zvolí náhodný port. Tu by sme mohli dať aj callback, môžeme to dať aj mimo. Opäť si dáme do konzoly správy, že je všetko v poriadku. Server počúva na porte. A keďže som dal normálne apostrofy, musím to urobiť takto. Plus a meno číslo toho portu. Teraz keď to uložíme a chceli by sme to spustiť, tak to nebude fungovať. Tipnite si prečo. Tak dáme node index. Je to kvôli tomu, že tento modul nemáme nainštalovaný a nemáme vlastne ani vytvorený ten balíček package.json. Môžem dám, že npm init a i. Akože na všetko chcem odpovedať yes. Mám to hneď pripravené a teraz nainštalujem ten modul. Http status kódy. Máme to nainštalované. Tie kódy si môžeme zobraziť aj v tom REPL, keď napíšeme http bodka a veľkými písmenami status kódy. Myslím, že je tam pomočka medzi tým. Nie. Http status kódes. Skúsim to napísať s podtržitkom. Áno, takto to je. A vidíme, že tá 200, keď sa k nej dostaneme, je OK. Nemusíme vďaka tomu modulu písať 200. Napísali sme http status.ok. Môžeme to všetko zmazať. A teda spustiť ten náš server. Teraz by to už mohlo ísť. Máme neočakávané. Aha, som ešte v REPL. Musím opustiť REPL. Ctrl D. Zmažem obrazovku a node.index. Server počúva na porte 3000, takže vyzerá, že je to všetko v poriadku. Teraz si musíme otvoriť webovú stránku. Môžeme si to dať iba na časť a vedľa si otvorím terminál. Takto. A teraz napíšem localhost 2.3000. Tú adresu si ešte ukážeme.
localhost 2.3000. Takže tento nápis sme videli, ten sa objaví na začiatku, ak server funguje, potom prišla žiadosť a tu máme, ako sme poslali odpoveď. A prečo tu máme tú žiadosť dvakrát? Keď si pozrieme konzolu, network a obnovím stránku, tak vidíme, že boli odoslané až dve žiadosti. Prvá žiadosť, vidíme, že tu máme status kód 200 a máme tu aj text HTML v hlavičke odpovede a tu máme odpoveď HTML kód. A všimnime si, že aj favicon, to je tá ikonka, ktorá sa objavuje tu, že aj tu sme dostali rovnakú odpoveď. Náš server momentálne funguje tak, že na hociakú žiadosť odpovie týmto textom ahoj 3 Solaris. Keby som tu dal adresu lomeno, dajme tomu 3 telesa .html, takú adresu keby som dal 3 telesa .html, tak stále mám rovnakú odpoveď. Tak momentálne funguje náš server a stále idú tam tie dve žiadosti. Zmeníme si ešte ten text na taký, aby bolo odpovedi použité aj niečo iné, niečo zo slovenčiny. Sice použijem čínske meno, kde sa používa aj pred i, a uložím to. A keby som sa teraz chcel pozrieť na tú stránku a dám to obnoviť, tak stále dostávam tady s tým tú istú odpoveď. Je to kvôli tomu, že keď zmením program na servery, tak musím reštartovať server CTRL-C a musím to znovu spustiť. Dám si tam tú stránku, obnovím ju a už tu máme. Len vidíme, že to Č sa nejako zvláštne zobrazilo. Tak musíme ešte nastaviť v tom programe znakovú sadu. To môžeme dať sem. Text HTML. Dáme sem dvojbodku. A dáme znaková sada rovná sa UTF-8. Mohlo by to byť, uložíme to. Opäť musíme zastaviť server CTRL-C. Opäť ho musíme spustiť. Ideme na stránku, obnovíme ju a už tu máme aj mekčenie. Ešte si môžeme ukázať, že čo by sa stalo, keby som neukončil odpoveď. Takže toto zakomentujem. Urobili sme zmenu, takže musíme zastaviť server. Zmažem to všetko, znova ho spustím. Obnovím stránku a všimnite si toto koliečko. Stále čakáme na ukončenie odpovede zo strany servera. Myslím, že sa to po určitom dobe zastaví, keď to prestane Google Chrome baviť, čakať na odpoveď. Takže vieme, prečo je nutná tá odpoveď a môžeme to ešte urobiť tak, že môžeme pridať aj nejaký text sem. Môžeme tam poslať ešte nejaké emoji. Teraz keď máme UTF-8, by to malo fungovať. Pošleme tam hlavu
psa uložíme, musíme reštartovať server. Toto sa dá potom automatizovať, to si ukážeme neskôr, napríklad pomocou Nodemona. Takže zastavujeme server, znova ho spúšťame, ideme na tú stránku, obnovujeme ju a vidíme, že tu máme aj toho psa. Takže dá sa poslať odpoveď aj v tom konci. Čo si ešte môžeme ukázať, že keby sme tu ten port zmenili, že tu dáme nie port 3000, ale 2999, tak keď to teraz odošlem, tak na tom porte nikto nepočúva, tak vidíme text, k tomuto webu sa nedá pripojiť. Ako som povedal, môžeme ten port aj vynechať, keď to dáme takto, len musíme zistiť, že na akom porte máme vlastne potom sa pripojiť. A to môžeme zistiť tak, že tu dáme server bodka metóda adresy, ale metóda adresa a vlastnosť port. Uložím, zastavím server, spustím server a máme tu port 61386. Na ten sa musíme pripojiť. Takže meníme ten localhost na dvojbodka 61386. A malo by to na tom porte fungovať. Áno. No a týmto môžem ukončiť túto, dúfam, zaujímavú lekciu, kde sme si vytvorili vlastný HTTP server.